Tam sa nedávno stalo to, že došlo k nejakému hackerskému útoku na interný systém v tej spoločnosti a tá spoločnosť, ktorá má 5000 zamestnancov a vyrába kľudne od 300 do 400 tisíc aut ročne, čiže je to obrovská fabrika, ktorá má popri sebe naozaj v tom priemyselnom parku ešte kopu ďalších subdodávateľov, tak na 2 mesiace zastavili výrobu, pretože neboli schopní vyrábať. To znamená, že teraz čo? Nejde produkcia, všetko sa zastavilo. Úplne všetko. Aj tie auta, ktoré boli vyrobené, tak nevedel nikto, kde sú, do akej krajiny ide, kto je objednávateľ, bol to totálny chaos. A samozrejme, že tým pádom, že sa to stalo v tejto automobilke, tak to ochromilo aj všetkých ostatných okolo. Pretože v podstate museli zastaviť výrobu aj oni. Samozrejme v nejakom meritku. Nebolo to zo dňa na deň, ale naozaj ich to brutálne ovplyvnilo. Zároveň to znamenalo obrovské náklady pre tú firmu, pretože si zoberte, že 5000 zamestnancov. Dobre, tak pár ľuďom sa podarilo nejakú prácu dočasne nájsť, pár ľudí bolo presunutých niekde k nejakým subdodávateľom na nejakú krátku dobu, ale gro tých ľudí ostalo doma. To znamená, že bola to prekážka na strane zamestnávateľa, kde tí ľudia dostávali, myslím, že 60 alebo 70% svojej mzdy, pretože nemohli za to, že tá práca nebola. A ten Jaguar sa z toho bude dostávať podľa mňa ešte veľmi dlhú dobu. Už teraz teda fungujú, nabehli, ale trvalo to naozaj takmer 2 mesiace. Čiže ten vplyv externého prostredia je brutálny a všeobecne pri just in time, keď sa bavíme, tak naozaj je to výborný systém, ale musí mať nejaké nastavené podmienky a je veľmi citlivý na akýkoľvek zádrhel, ktorý nastane. A častokrát tie zádrhely sú ťažko predpokladateľné. Když jde do tuhého, podcast z firemního Urgentu.